Dobrý večer. Pozdravujem všetkých priaznivcov literatúry z Košíc. Marek Badas ma požiadal, aby som pre Literárne informačné centrum nakrútil krátke video o svojej práci počas týchto zvláštnych dní krízy. A ja tak rád robím. Musím na úvod povedať, že pre mňa ako prekladateľa tieto časy krízy nie sú až také výnimočné v tom, že by sa nejak zásadne odlišovali od mojej bežnej práce, pretože ako mi nedávno napísal môj priateľ, básnik, prekladateľ, textár a publicista Janko Strasser, my prekladatelia sme v karanténe celý život. Takže pre mňa to nie je až natoľko vybočenie z bežnej činnosti. V každom prípade niekedy koncom februára, začiatkom marca vyšla kniha, ktorú som pripravoval pomerne dosť dlho. Môj preklad eposu Johna Miltona Stratený raj vyšla vo vydateľstve Modrý Peter v Levoči. A tesne pred vypuknutím koronakrízy sme ešte s Petrom Milčákom, vydavateľom, stihli urobiť dve prezentácie tejto knihy, jednu v knižnici Jana Henkela v Levoči a druhú na mojej domovskej univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Mali sme, pravda, v pláne urobiť aj ďalšie prezentácie, ale bohužiaľ vtrhla do toho koronakríza a z tých plánov zišlo. Ale mám dobrú správu, práve dnes sa nám podarilo dohodnúť termín s literárnym klubom, termín bratislavskej prezentácie, takže 13. júla o 18. hodine na nádvorí Zičiho paláca by sa malo hovoriť práve o Stratenom raji. Ak budete mať chuť a pôjdete náhodou okolo, zastavíte sa, ja budem iba rád. K tomuto svojmu prekladu len pár slov. Vznikal niečo vyše 3 rokov. 3 roky trval samotný preklad a potom takmer pol roka edičná príprava knihy, vydanie, vytlačenie. Takže vlastne koncom februára už bola k dispozícii a počas tých 3 mesiacov, ktoré uplynuli od jej vydania, myslím si, že aj mala pomerne dobrý ohlas medzi čitateľmi. V rebríčku Artfora napríklad sa dosť dlho držala medzi najpredávanejšími knihami, čo ma mimoriadne teší pri takomto rozsiahlom klasickom diele. Keď som tú knihu doprekladal, povedal som si, som rozbehnutý, idem ďalej. Hneď som sa pustil do prekladania akéhosi voľného pokračovania, ak to tak môžem povedať, Strateného raja do knihy Paradise Regained. Je to taký mini epos, ktorý takisto John Milton situoval do tematicky situoval do udalostí Biblie. A pôvodne v roku 1671 vyšiel v Anglicku aj s jeho ďalším dielom, s knižnou drámou Samson Agonistes, čiže Samson bojovník. A tieto dve diela, ak sa teda podarí, by som chcel preložiť tak, aby opäť vyšli spolu aj v slovenskom preklade znovu vo vydavateľstve Modrý Peter. Okrem týchto aktivít, pravda, táto kríza, ako sa hovorí, všetko zle je na niečo dobré. Mal som si možnosť o svojej pracovnej činnosti ako vysokoškolského učiteľa vyskúšať napríklad dištančné skúšanie, dištančné štátnice, alebo povedzme schôdzu, alebo nejaké stretnutie katedrové online, čo je pre mňa celkom zaujímavá nová skúsenosť, ktorú možno vďaka, chvála Bohu, vďaka technickým možnostiam, ktoré dnes existujú, budem môcť využiť aj do budúcnosti.
Takže toľko zatiaľ. Teším sa, že sa niekedy pri nejakej príležitosti uvidíme. Ďakujem pekne a všetko dobré.